AI nástroj, o ktorom sa moc nehovorí, ale úplne mení spôsob toho, akým sa učíme. Notebook LM je nástroj od firmy Google, do ktorého vieme nahrať viacero zdrojov, ako napríklad linky od YouTube, PDF, dokumenty a rôzne iné linky na webové stránky. Tento nástroj všetkému pochopí a potom s tými nahratými vecami vieme ďalej pracovať. Čo je na tom najlepšie, že Notebook LM ti potom odpoveda na tvoje otázky iba z tých dokumentov, ktoré si tam nahral. Notebook LM ponúka pokročilé funkcionality, ktoré ti pomôžu s učením sa. Vieš si vytvoriť napríklad kartičky, alebo frequently asked questions, alebo podcast, ktorý vytvorí umelá inteligencia, a to je rozhovor dvoch fiktívnych ľudí. Čo je úplne najzaujímavejšie? Nedávno Google do Notebook LM pridal funkcionalitu, vďaka ktorej môžeš vstúpiť ty do podcastu a vieš sa spýtať tých dvoch fiktívnych ľudí akúkoľvek otázku a oni ti odpovedia. Toto je za nás najlepší nástroj na prácu s dokumentami. Je to tvoj osobný asistent pri učení.